Areál Holíckého zámku sa 22. septembra stal dejiskom úvodnej časti 22. ročníka kynologického memoriálu Kolomana Slimáka. Po veterinárnej prehliadke, prezentácii vodičov a vyžrebovaní poradia z predošlého dňa sa v sobotu konalo slávnostné otvorenie súťaže. Za účasti usporiadateľov zo Slovenského polovníckeho zväzu i polovníckej spoločnosti Adamovské jazerá, členov čestného predsedníctva, organizačného výboru i rozhodcov sa predstavilo 22 psov so svojimi majiteľmi, vodičmi. Súťažiť prišli prevažne domáci účastníci zo Slovenska. Svoje zastúpenie mali aj kynologovia z Českej republiky a Poľska. Psích stavaček, ktorí sú zapísaní v plemenej knihe slovenskej kynologickej spoločnosti, tak musia absolvovať tzv. Všestranné skúšky. Tie všestranné skúšky ich potom zaraďujú do chovu. To znamená, že každý ten psích, ktorý postupuje postupne podľa tých jednotlivých skúšobných poriadkov, dostáva sa až na to vrcholové podujatie, ktorým je memoriál Kolomana Slimáka. Toto vrcholné medzinárodné podujatie stavačov sa do Holíča vrátilo po 19 rokoch. Každoročne sa koná na počesť Kolomana Slimáka, nestora slovenskej polovníckej kynológie. Do jej dejín sa zapísal najmä ako otec dvoch našich národných plemien, slovenského kopova a slovenského hrubosrstého stavača. Po oficiálnom otvorení sa účastníci presunuli do lokality pri Adamovských jazerách, kde psi so svojimi vodičmi absolvovali skúšky v štyroch disciplínach. Bola to práca v lese, práca v poli, práca na vode a donášanie. To sú disciplíny, kde získavajú podľa jednotlivých ocenení body a na základe súčtu bodov sa potom aj vytvára tzv. Umiestnenie tých jednotlivých psíkov v tej súťaži. Aby pes tam neodišiel. Samozrejme, záleží to na vodičovi. Aký je vodič, tak dá sa povedať, že tá psychika toho vodiča sa prenáša aj na toho psíka. Takže v prvom rade musí byť vodič, ktorý je vyrovnaný a musí sa s tým psíkom aj pohrať, pretože on musí poslúchať na slovo. A preto je aj hodnotený vodič, dá sa povedať, že v rámci tejto súťaže. Boli to také, dá sa povedať, že priemerné výsledky a tí, ktorí mali vynikajúce výsledky, tak samozrejme tí dostávajú ocenenie najlepší pes memoriálu Kolomana Slimáka. Celkovým víťazom tohtoročného memoriálu Kolomana Slimáka sa stala suka nemeckého krátkosrstého stavača Maura z Potôňskej Lúky, vodiča Ondreja Jurčáka. Získala 497 bodov a tituly CACIT, CACT a Najlepší les. Jediná ženská účastníčka Ivana Pukancová so psom Eliza Mervou Dvor skončila ako štvrtá najlepšia. Z dvojice súťažiacich záhorákov sa viacej darilo Jánovi Šiškovi a jeho Láre z Plzínu, ktorá obsadila peknú šiestu priečku. Jan Sňada so psom Best Green IST Atagora sa umiestnil na celkovom 11. mieste.